účastník 15. kongresu Šítového Rusiniu. Dovolte mi, že by vám prečítal posolstvo od predsedu vlády Slovenskej republiky. Vážení účastníci 15. Šítového kongresu Rusiniu, rád vám ocenil vašu snahu zjednocovať Rusiniu stáleho švíta i podieľať sa na ich všestrannom zmáhaní. Slovenskej republiky v súčasnosti uznáme 13 národnostných menšín, medzi nimi i rusínska národnostná menšina. Spomínané menšiny významne obohacujú náš štát, aj i proto v Slovenskej republiky sa snažíme podporovať ich rozvoj prostredníctvom inštitucionálneho zabezpečenia finančnej podpory a tiež každodennej starostlivosti o našich občanov. Vláda Slovenskej republiky vo svojich výjazdových rokovaniach často navštívuje i región severovýchodného Slovenska, kde žije najväčšie zastúpenia Rusíniu. Bardzo dobře poznáme náročné životné podmienky v tých regiónoch a i proto sa snažíme prostredníctvom rôznych našich programov podporovať i zvyšovať životnú úroveň spomínaných častí Slovenska, tak, aby mladá generácia nebola nutená opúšťať svoje rodiska. Vážení účastníci 15. Šítového kongresu Rusiniu, prajú vám, aby toto podujatie uskutočnilo v družnej i priateľskej atmosfére, aby prinieslo želané výsledky, rezultáty i efekty a v neposlednom rade, aby ste dostojne oslavili Deň Rusín na Slovensku, ku ktorému všetkým Rusínom úprimne blahoželám. S pozdravom, Peter Pellegrini.